Pekný deň, priatelia. Hľadáte priestranné bývanie v jednej z najobľúbenejších častí Rožňavy? Moje meno je Slavomír Ilov a dnes vám exkluzívne predstavujem tento slnečný trojizbový byt na Okružnej ulici na sídlisku Juh. Lokalita, ktorá spája pokojné bývanie s kompletnou občianskou vybavenosťou doslova na pár krokov. Byt prešiel rekonštrukciou, ktorá mu dodala moderný a útulný ráz. Hneď pri vstupe vás privíta príjemná atmosféra. Srdcom domova je táto veľkorysá obývacia izba, ideálna pre spoločné rodinné večery. Všimnite si tie čisté línie a dostatok prirodzeného svetla, ktoré priestor opticky ešte viac zväčšuje. Prakticky riešená kuchyňa s výstupom na balkón poteší každú gazdinku. Ranná káva s výhľadom na zasneženú Rožňavu bude vašim novým rituálom. Nočnú časť tvoria dve samostatné nepriechodné izby, ktoré vám zabezpečia maximálne súkromie, či už ich využijete ako spálňu alebo detskú izbu. Kúpeľňa s rohovou váňou ponúka dokonalý relax po náročnom dni. Bytový dom je zateplený, má zrekonštruované spoločné priestory a nachádza sa v tichom prostredí s dobrými možnosťami parkovania priamo pod oknami. Tento byt je pripravený na okamžité nasťahovanie. Ak vás táto ponuka zaujala, neváhajte ma kontaktovať na telefónnom čísle a dohodnite si obhliadku ešte dnes. Teším sa na vás, uvidíme sa osobne na obhliadke.